Takže čaute ľudia, dneska vás vítame u nového shortu a dneska budeme vyskúšavať títo cukríky Kyslé. podobné Toto ako neriešte Toxic Waste. masku, zabudol som si. No a môžeme ísť na to. Začíname najslabším lemonom. Nepýtajte sa nás, prečo je to práve lemon, ale bez... Fuja, vypadá hnusne. 3, 4. Môžem aj ja natáčať s vami. Ľudia, prepáčte, ale vyskytli sa problémy, takže si ho musíme dať ešte raz. Ale čo tu nebude vidno, lebo mu padá maska. Oliahe. No ja. Vôbec. Kamo mal strašnú pravdu, to vôbec nie je kyslé, ale lepí sa mi to na ten hor. Neviem prečo, ale... Teraz Laco si ide dať, alebo môžem si dať ja, aby to bolo vidno na kamere. Ok, Laco si ide dať blueberry. Bol tam iba jeden, takže ho ide vyskúšať. No nebol tam jeden, ale boli tam dva, ja som si ho už zažral pred videom, takže Laco ide vyskúšať blueberry. Teda blue raspberry, na. Je to hnusné, Uja. Isto. Toto sú ako keby z maťových. Neviem to otvoriť. Tento tu gramblavec to nevie otvoriť. Ja nie som grambloš, ty sám grambloš, to sa to nevie byť. Ale na ňom si dávajte pozor, on vás priškrtí, on chodí na box. A ja zase na judo. On do to... To neochutnávajte, to je... Otras! Fuj! Kyslé? Fuj! Nie, horké! Horké to je! Úplne horké. Ten lemon je najlepší. Ja si na vás posvietím. Počkajte. Vidím, že ste pripravení dať like a odber. Takže... Tak čaute ľudia. Prečo? Čaute. Čuť!